Štartovné číslo 38, Jakub Bebčák, DHZ Korňa. Za ním s 39 sa pripraví Oliver Brunovský, DHZ Kaplná. A so 40 Alžbeta Ťapúchová, DHZ Hodruša Hamre. Poslední traja súťažiaci a bude malá pauza. A ďalší súťažiaci na trati, konkrétne číslo 38, Jakub Bebčák, DHZ Korňa, kategória Dorast. Súťažiam železných hasič sa venuje už približne 4 roky, žiadny predštartovný rituál neaplikuje na seba. No a obľúbená disciplína bariéra, ktorú dnes bohužiaľ vynechá, keďže štartuje v kategórii Dorast. No a najťažšia disciplína, uviedol, že pre mňa nič. No a Kolonka, aký máš cieľ na dnes, napísal dokázať, že na to mám. Tak určite na to máš, keď si sa na to prihlásil, lebo už len to je základom úspechu. Odhodlať sa, prísť, zaregistrovať sa a ukázať, čo je v sebe, poprípade posunúť svoje hranice stále ďalej a ďalej. Hadička je na mieste, dúfajme, že to bude v poriadku a poďme na tú pneumatiku, prehazuješ ľahšiu. Zatiaľ dostatok energie. Veľmi pekne zvládnuté, uvidíme, ako sa podarí koncentrácia. Krásne na prvý šup, karabínka zapnutá, ideme na tie kanistre. Kanistre sú na svojom mieste, ideme zase baviť dýchača a poďme udierať do boxu. Toto je Jakub Bebčák, DHZ Korňa, kategória Dorast. Približne 4 roky brázdi Slovensko súťažiami železných hasičov a ideme na ten hammerbox. Krásne nabuchané v tejto chvíli posledný úder a časomiera sa zastavuje 2 minúty 20 sekúnd a 44 stotín. Naozaj krásny čas, potles tam počuť, je naozaj oprávnený. 2 minúty 20 sekúnd a 44 stotín. Toto bol Jakub Bebčák, DHZ Korňa.